Môžem jeba sveriť. NG Pravidla na vyliebať. Sex môžem jebať. Celý ten fake svet môžem jebať. Jadem bomby, ten tap, výbuch. Jo, pravidla pália jak cigáro v hube. Každý chce vyhrať, no nepredá to v klube. Mám to čo chceš a nemôžeš mať. Som tu, som tam, som ako Rules Out. Môj flow je čistý knockout. Má vibe jak Mortal Kombat. Stále work, nepoznám timeout. Stále top strop, Sigma boy, high five. Hra sa o cash, o zloby, o fame. Robím čo viem, robím si čo chcem. Do Ketino, štýl, vyjebaný boss. Do Ketino, dym, nešpini si nos, la vida loka. Vozím sa smooth, svet je len ilúzia, Matrix mood. Môj flu má vibe jak výbuch bomby. Moje meno je značka ako Ferrari kombi. Môžem jebať svet, mám vlastné rules. Hoglite z garáže, nepoznám blues. Highlight môjho dňa, keď systém horí. Výbuch TNT, bomby, tornado story.